Čaute ľudia, vítam vás u videa po 300 rokoch asi, ale sorry, sa nemohu natáčať. Som tu s mojím kamarátom, môžeš pozdraviť do videa. Čaute. A ten tretí, čo hrá s nami, tak on nemôže teraz s nami hovoriť, takže sorry. Ale keď na budúce s ním natáčime video, kde bude aj hovoriť, ale tentokrát nie, vážne sorry, akože. No, to je všetko. Tak môžeme začať. Takže ideme. Poďme sem, to je veľa vecí. No okej. Zajtra mám turnaj, ideme do Partizánska. Okay. Kto hrá futbal alebo hokej, tak napíšte napíšte do komentov. Ja som hokejista. Ja som futbalista. Urici tam. Počkaj, Ben hral ešte keď bol Travis? Áno. On je hrozný oučík. Ben má Travisa? Nemá Travisa, ale má jeho emote. Okay. Ja hrám po strašne dlhej dobe Fortnite, aj kvôli tomu som mohol natáčať, lebo sa nemohol hrať Fortnite moc. Ale akože mohol už vyjsť video v októbri, ale nevyšlo preto, lebo sa nám niečo stalo sa nám niečo stalo a proste nešlo nám to proste vydať. Ale tentokrát dúfam, že už to pôjde a nejakého zajtra, alebo že dneska by ste mali, no pre nás dneska, ale pre nás už asi zajtra, budete vidieť toto video. Presne tak. A vlastne by som chcel povedať to, že ďakujem všetkým tí, čo zostali s nami po takej dlhej dobe. Jo, tých 29 ľudí, vážime si vás moc. Aj keď sme nenatáčali, tak ste s nami vydržali. A to, počkaj, Vlado, áno, môžeš. Teda Ben, okej, sorry. Už sa vám zmielím, si obidva, Ježiš, počkaj, kto je kto teraz? Musí na to Ja som Mačka. Okej. Asi na to teraz musím zvyknúť. Máš typka. Máš typka? No, toho zabijem. Teda nie je nejaký. Ale neutekaj. Neutekaj, ti hovorím. Dobre, oj, jak som dal do hlavy. To mohol čumať. Počkaj. Tu je. Saška, teraz nemôžem počuť video. Okej, potom sa vrátim do točíme. Už som naspäť. Sorry, som musel na chvíľku odbehnúť. Niečo som potrebovala vyriešiť. Strelal ťa týpek, tak sme ho diskvalifikovali. Kto vzadu, ty? Áno, ja som zabil. Ja mal 2 killy. Ty máš koľko kilov? 0. Takže Ben má 1. Sorry, že akože moc nie som úplne najlepší. No tak, stáva sa. Ty. Ja najlepšie moc. Nie toto. Auto. Kde si to získala? Jak som ten emote? Čo? Ten emote. To si môžeš kúpiť v shope. Za koľko? Za 500. OK, budem si šetriť. Ja som si našetril z Battle Passu a kúpil som si ho. Kamu, musel si vidieť ten live event, čo bol. Kamu, smola, že si ho nevidel. Ty. Nestávaj sa. Noknú. Okay. Aha. 30, 60. OK, mám prebijem, OK. Vendel. OK, ďalší. On si dále pozrel, Ben tak trochu vyžiera killy. OK. Ježiš, ja nemám nič. Mám strašne málo nabojov.
dobre, no. No zase... Kto by ho teraz vyžral? Ja. Do ďalší, no. No tak divno. Tak ja nie som iný, že dávam headshotky. Kto chce, nech si vezme. Počkej, čo? Dajte mi prosím vás náboje na brokovnicu. Ja nemám ani brokovnicu, tak počkaj, pozriem si. No, mám 4, kamo. Nemám nič. To je všetko, čo mám. Mám nájde v písičkoch. Nie. To ti bude len vadiť. Ja, to si ty. Ja potrebujem Bena. Jaj, Ben mi si drhol. A dáva nejaký emot. Áno, aj Spice. Aj spisy. Ej, jo. Nejdeme. Keď nás to pozerajú, prosím vás, malé deti, tak prosím vás, chodí to pozerať niekam, kde nie sú vaši rodičia, ďakujeme. Ježiši, ty si taký. Čo? Nie. Dobre. Zase si mi ho vyžrali. Ok, ďalší. Nie. Ne. Jo, konečne. Mohol som si dať kill. Dajte mi prosím vás náboje. Do čoho? Počkajte. Brokovnica. Ty si greedy. To nie som ja. A ja? Travis. Také drifty? Ok, tak nič. Tamo. Ice Spice! Si dáš Dorici. nauč sa riadiť. Yes. Daj, idem ja riadiť. Ne, nastupuj. Úni. Nastupuj. Chodoriť. Idete hore obidvaja? Ježiš. Ben bomby. Ben ide bomby. Ne. Dobre, tak Ale teraz... toto, on si to auto kúpil a ty mu ho ničíš. Dostáva. Počkaj, Vlado, čo? Jaj. Ok, idem. To si mohol skočiť skorej. Platečka. Vlado, kde si? Ne, tu si, ok. Vyskoč. Nehovor, že máme málo benzínu. Vôbec. Máme ho tak, že strašne veľa. Vlado, Ja som zabugovaný. A chodoriti? ok, poď. Máme málo benzínu, to počujem. Ďalej. Tak. Maďa. Ok, tak. Chudák Ben, ničíš mu auto. Že nájdeme nové. Musíme aspoň do zóny ešte do... Ja ešte idem. A tam je nové. Počkaj. Ne, kámo, Ben, Zober si to staré, ty si ho zničil. Ty si ho pokazil, more. Áno, na benzínku. Ty neispajsuj, ty ispus. Ne. Ty debil. Dobre, necháme ťa tu. Ok, máš.
Pamätáš toto chapter 5 season 1? Auta. Nikdy. Nikdy viac. Ale Krumpačová season. Nie! Nie, prosím. Ale áno. Nerob mi zle. Krumpačová season. Dead. Ja som ho dal. Neviem. Mun Raj for Ty Biel. máš greedy? Ja nemám. Ty si. Kto mi dá prvý je Sigma Boy. Čo ti dá? Poďte všetci sa. Chodori. Som získal, kam som na ten jeden emote získal som na ten emote získal jeden level. Ja som kvôli tomu... Nemám matro. No, mám matro, ale to je jedno. Yo! Nebojte sa, ľudia, toto video sa budeme snažiť, skúsime aspoň zostrihať tentokrát, okej? Čo? Akože jediný, čo na tomto videu robím je ja, lebo Vlado len hrá so mňou, natočí video so mňou, potom ja ho musím vydať, všetko na ňom musím robiť. A to je jediné, čo. A v podstate Vlado len so mňou hrá. A ešte ani na to video ani nerozprávam, lebo sa sústredím na hru. Poďte, tyjo. Haha, ty si vzadu. Haha. To nevadí. No. A pretože keby to robí nejaký človek v reálnom živote a padne za auto. Nechcel by som. Ideme na bossa, Lukáš, len nezomri. Ja to nechcem. On je zlý. Ja to nechcem! Ben, ty si zlý. Nie, kde mám ísť? Sa bojkam. Za mnou. Ja idem. Lukáš, to je moja česká. Chod do Riti, Ben. Ideme na bossa. Ja mám strašne zlé zbranie, ale chalani. Jaké Kia? Riťa. Nie Kia, Riťa. Chod do Riti. Ty skibidi. Ohio, Sigma! With a way. Ja loví, vaša loví. Ne. Ja žijem. We got a bird. Som išiel na druhý ostrov, more, jak ma to mohlo trafiť? What the fuck? To skoro dead? Lukáš, ja mám medailón. Super, ja nemám nič. Ja som tohto bossa ešte ani raz nezabil. A čo? Tak budeš mať masku. OK. On má masku, medailón a katanu. Tak budem mať masku? Áno, lebo Ben si vezme vždy katanu. Ja... Vždy si tak. On si ju vždy bere. Jo, počkaj. Masku. Nie. OK, yes. Ja si tu musím niečo nájsť, nemám žiadne toto, nič nemám. Chalani, dajte mi nejaké náboje. Lukáš, a vieš, čo robí jeho medailón? No, Robíte neviditeľný. aj, to viem.
Kámo, ja potrebujem nejaké náboje, nemám žiadne náboje. Nič Na čo nemám. potrebuješ? SMGčko. Toto? Ukaz toto? Nie, SMGčko. Tieto, počkaj. Jaj! Tieto. Jo, dík. To stačí. Pod zabenom. Počkaj, kde je? Jaj, tam má auto. We got it, boo! Typek! Dead. Okay. Nemáš to míst. Ježiš, ja som si myslel, že on má tú masku, akože nie on má masku. Ja si berem motorku, chalani. že by dáme vín, alebo Podľa mňa nedáme vín. ani pohľad. Ešte vyzdechneme, ja som strašný noob. Joj, kamo, what the fuck? Lukas dead. Kamo, hej! What the fuck? Jo, dík. Zona. Mám nič, ja si berem auto. Ty si. Ježi, ja som nevedel, že ja som išiel rovno toto sem. Ej, čo ma trolíte? Ej, more typci sú tu. Ale čo robíš? More typci sú tu, hovorím. Kde je? Vy ste ho zabili? Kde je ten typek? Tu, stáva sa. Ne, som mŕtvý. Lukáš, tak to si mŕtvý. Nie, dvaja! Rip! Ok, ja Zdvihni. sa zdvihnem, počkaj, ja si zaberám. A potom rýchlo zdvíhať Bena. Díky, Lukas, ty si najlepší. Zdvihni ho, počkaj, ja si zaberám toto. Tam je mythic, tam je legendary. Kde? Ty si slepý? Tak ja si to vezmem. Ja. Kde bolo mytická? Tak to bolo legendary. No, ok. What A the vieš, že ti za autobusu vie padnúť mythic zbraň? Počkaj, typek. Kde? Je tam? 23. Lukas, si z tebe to ide. 36. Áno. Stovka je nok? Áno. Hore typci. My sme ani nie sme top 10. Lukas, poď sem. Dík. Typek. Do zóny. Kde? Ja ho nevidím. Čo? Kde? Sme dead. Kano, zo všetkých strán. Pravda. Úplne, do oby. A navahasta Ameriu anyway. A now I'm Ameriu anyway. Joj. Kto korunku? Lukas, daj mi korunku. Ideme si zahrať Skibidi hru. To je dobrá hra, uvidíš prečo.